Krvácam zo spodu, ale nemám menzes. Ona má starú zlomeninu? Áno, má ich niekoľko, zle zrastených. Vaša susedka má podozrenie, že ste pod to auto skočili sama. Máme muža 40, manželka zavolala sanitku cestou na hranice, prišlo mu zle v aute. Povedali ste, že mu nič nie a poslali ste ho domov? Hrevaj moju ponuku definitívne odmietol. Ja nepotrebujem všetkým dokazovať, že na to mám. Vás bude u Maroša škoda. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.